Vítam vás u dalšího videa z Minecraftu. Tentokrát to bude špeciálny diel z Minecraftu. Dáme si kreatív. Dajte like, odber a slnček, aby som vedel, že chcete ďalší diel z Minecraftu. Prepačte za reklamu zavrieť. Aby sme mali tých 100 odberateľov. Dajte like, odber a slnček, aby som mohol dosiahnuť 100 odberateľov. Poďme na to. Super. Načítala sa. Super. Musí sa mi to načítať. Super. No, super. Tentokrát to bude video, v ktorom vám chcem oznámiť, že budem natáčať 6 videí za deň. Čo napríklad tak. Ale aký ask chcete? Chcete napríklad špeciálny ask, v ktorom ma bude vidieť, alebo ask z Minecraftu, tak mi dajte like, odber a slnček, aby som mohol natočiť ask. To je to, kde odpovedajú môj obľúbený youtuber, kde odpovedajú na otázky a odpovede. To, čo má ako byť. To neviem, čo to má byť. Super. To je jaký veľký dom. To by som nikdy nepostavil. Naozaj by som to nepostavil. Tak. To je všetko z tohoto videa a ahoj.